sa teší, ako to je. Ja som sa to tešil ako malé decko, že si povedal, že toto ma musí vidieť. Dobre, máme otvorenú bránku a ideme jazdiť, priatelia. Cítim sa ako vaše dieťa. Mami! Miška, netrejte cikať. Učím sa. Wow, ešte sa mi páči hrať. Aha, tu má aj head-up display. Čo to znamená? No, že vidíš, vidíš pred sebou na skle, hej? Číta dopravné značky a zároveň rýchlosť. To je vrchol. A vieš, čo sa mi hrozne páči? Tá mohutná kapota. Taká obrovská. Že máš pocit, že nevadí, že ide oproti kamión, hej? Môžeš! Poď, môžeš! Wow. A tohto sa niekedy trošku bojím, že keď ja behám, tak ako pri týchto elektromobiloch si sakra človek už musí dávať pozor, vieš? Že musíš byť obozretný, lebo nepočuješ to auto až tak dobre. Mm-hmm. Čo je super, že ho nepočuješ, lebo... Pomrieš v pokoji, ne? Smerovku doľava automaticky ti kamera, ktorá je integrovaná pravdepodobne v spätnom zrkadle, ti rovno na displeji. Tam, kde ti ukazuje rýchlosť, sa ti zjaví proste záber. Keď počúvam muziku, tak veľakrát nepočujem to auto a niekedy, keď vypnem a počujem to, čo ide akoby zvonku a dopadá to až donútra, tak sa tak zlaknem. A toto je naozaj, že ticho. Veď kvôli tomu majú elektromobily pridaný taký ten zvuk, nie? Aby to nebolo úplne ticho. Hej, no aby si vedel, že či ti ide motor. Všimni si, svojho... ako sa po mne všetci pozerajú. Áno, inak no. Počkaj, teraz traja chlapi. Otočia sa. Jasné. Otočia sa. To je čo? Sorry, chlapci, dnes vás nezvezieme. Povedz nám zo svojho mužského pohľadu, že čo je pre teba dôležité, že čo tu ako by tak oceňuješ? Chcete to po dobrom alebo po zlom? To si neviem. Raketa! Čiže všetky technológie, všetko chce mať dostupné. Ja milujem tento panoramatický displej, čo sú vlastne tri displeje v jednom. Už sme sa bavili o tom, že ty si môžeš nastaviť, že čo tam chceš vidieť, okrem toho hlavného, aj keď vlastne neviem povedať, ktorý je hlavný. Tu máš aj klímu. Tá je ako trošku pod volantom, ale zase asi by som sa nemal za jazdy tam hrať s tým a keď veľmi potrebujem, tak mám tu aj fyzické tlačítka na to. Mm-hmm. Ale tým, že na tento displej si vieš dať, čo chceš. Chceš tam mapu, ty budeš tam mať mapu, média, lebo predpokladám, že nie len ja, ale aj vy počúvate z telefónu podcasty alebo muziku nejakú svoju obľúbenú. Takže to sa mi najviac asi páči a odkladacie priestory. Mám pocit, že je to taký trošku stereotyp, že si väčšina mužov alebo možno ľudí myslí, že žena, keď sadne do auta, tak je to o nejakej iba bezpečnosti. Lebo ja napríklad osobne som celkom rozhodný vodič a mňa napríklad zaujíma to, či má to auto celkom slušnú akceleráciu, že pre mňa to je dôležité, lebo ja sa naozaj rozhodnem, že tak idem a najhoršie, keď idem. To je akože pre mňa je to na dlhých cestách jedna z najdôležitejších vecí. Spolu s ložnými priestormi, aby som ja mala po ruke nápoj, telefón, niečo, ale proste akcelerácia. A die, no čo ešte, teda úložné prístroje sú jasne dôležité, lebo ako veď manželky väčšinou balia tie veci. Ale to, čo hovorím, majú proste komfort tej jazdy, so všetkým, že proste máš systémy, ktoré ťa upozorňujú od, ja neviem, auta v mŕtvom uhle, cez auta pred tebou, cez to, že prechádzaš nejako do iného pruhu. Tie asistenčné systémy auta, proste všetko, čo to má, ťa udržiavajú v pokoji, že ty sa perfektne vieš sústrediť na jazdu, nerozptyluješ sa tým, že potrebuješ si preladiť rádio, alebo že máš zlý signál, alebo nevieš niečo nájsť, alebo ideš si akože spoza zadku vyťahovať fľašu minerálky a podobne. Akože komfort jazdy so všetkým od pohodlia sedenia, čo je perfektné, naozaj tie kreslá sú super. Sú super, to ťa tak drží. Verím, že keby si túto akceleráciu urobil aj v zákrute, tak nespadnem na teba. Chcete si vyskúšať? Pustím vás za volant. Tam sa môžeme vymeniť. No ja už letíme vyskúšali. Dnes? Ideme, letíme. Ešte trikrát príde. Som nevidela, že takto si sa nás chcel zbaviť, že nás tu necháš na letisku. pozerajú sa chalani. A ja kývam. Potvrdzujeme, že pútame pozornosť. Áno, pútame pozornosť. Vôbec nám to neprekáža. Prepáčte, auto púta pozornosť. Nie. Áno, áno, je to tak, bohužiaľ. Opatrne, veľmi, veľmi, veľmi jemne. To je čo? Wow, super, ale vieš čo, keď... Adriana, Mojka, ale keď držíš ten volant, vôbec to nie, to je super. Až mi vypadol mobil. Pre nás je akože dôležitá tá technológia, myslím pre nás ako pre chlapov, lebo my milujeme hračky, však
furt nám hovoríte, že sme večné deti. A čo je pre vás akože z toho ženského, aj keď mne sa to nechce veľmi deliť na ženský a mužský pohľad, ale vy asi viac tak myslíte na rodinu pri výbere auta, nie? Ako... No, myslíš na to, koho vozíš, ako často jazdíš, aké trasy jazdíš. A od toho sa to odo mňa odvíja. A teda musím povedať, že ja som väčšinu času v svojom aute sama. A ja? A je to naozaj tak, že som iný vodič, keď ich mám vnútri, a som iný vodič, keď som sama, čo je asi aj správne, ale je naozaj pravda, že mne napríklad veľmi prekáže, keď ma to auto upozorňuje úplne na všetko. Ale na niektoré tie vychytávky som si zvykla. Akože... keďže ja som ešte tá stará škola, že sme chodili do... autoškola, mali sme analogové auta. A proste naozaj... So sitičom naozaj a posilňovača. Naozaj som sa učila parkovať všetkými spôsobmi a spoliehať sa len na seba, na to, čo vidím v spätnom zrkadle. Je pravda, že na zadnú kameru som si zvykla a je to super, hej. Ale zasa musím pripustiť, že niektoré tie veci sú veľmi príjemné. A napríklad to je ten asistent toho, že keď stojím v kopci, a naozaj to auto mi pomôže, aby som sa nemusela bať, že najprv klesnem 2 metre dozadu a potom sa vytiahnem na ručnej brzde. Toto absolútne zbožňujem. Tempomaty sú tiež podľa mňa veľmi dobré veci, keď u nás sa nedá podľa mňa jazdiť bez toho, aby si ho využil viac ako na pár kilometrov, lebo musí ti tam niekto vliesť. Hej, no tak máš už dnes tie adaptívne tempomaty. Ja priznám sa, že tie ma trošku rozčulujú, že keď to auto začne bezo mňa brzdiť a hlavne pridávať, že ma to znervozňuje, je to otázka zvyku. Ja ti na to poviem, že toto má adaptívny tempomat už inteligentný, tu už je za tým nejaká umelá inteligencia. A už to nerobí takéto štandardne, že nastavíš si, že dodržiavaj takúto vzdialenosť a v momente, keď ju to auto poruší, tak dupne prudko na brzdu a s tebou urobí toto. On pekne jemne dobrzdí, tak ako by to urobil reálny vodič. Nefunguje už len na tom, že takto to mám nastavené, to musím dodržať a ale sú tam tie presahy, ako keby tá príjemná rezerva, to je super. Tá ľudskosť. Čiže tento adaptívny viem si predstaviť už s týmto jazdom. Ježiš, to je super. Teraz vidím tie kamery, ak už mám vyhodenú smerovku doprava. V prípade, že sa preradiuješ na diaľnici z pruhu do pruhu, tak to máš vlastne asistent mŕtvého uhla, že aj ty vidíš, či tam reálne to auto nejde. Počkaj, ale je úplne zrejme, že ty nejazdíš s automatom. Lebo ty jazdíš jak môj detko. Pridám. Boli asi, hej. Ne. A toto bolo veľmi akože jemne. Áno, lebo... Miška, uvidíš, keď si to vyskúšaš aj ty, že to je... Ja viem, že to závislosť toto robí. To... Pú, a ten volant ide, ty vole, jak... Však. To je presne tá vizualizácia, že vidíš okolo reálny svet, zároveň to auto... Krása, to je nádhera s tým cúvať. Počkaj, ukáže. Žiadne ruky toto neotvorili teda na začiatku. A ruky sú a teraz tu. Máme... Čiže... No a teraz sa pozerajte na toto. Čiže ja toto sú... To, išla ťahať, to čo neznášam na autách, je presne toto, že no a teraz rýchlo sklopiť, teraz niektoré to má tu hore a musíš vždy nájsť a toto len ťuk, ťuk, ťuk. A toto už je? Všetko. Ale žiadna, šup. To je úplne že jednoduché. Čiže v podstate takto sme si vytvorili 6 až 7 miestne auto. No. A kedykoľvek... A? Počkaj, toto už teraz to sa bojí. Aha, fantázia. To je také drobnosti. Pozrite, čo to s nami robí. Štandardne, keď máš rodinu a potrebuješ ísť na nejaký nákup alebo niečo, tak tento priestor ti stačí. Hej. Na to, aby si nakúpila. No už nechaj takto, však to v pohode, to nám stačí. Veľmi nás to baví. Daj Adriáne gombičky, akože... Není to super? Perfektné. Čiže štandardne ti toto stačí a keď proste potrebuješ komodu novú. A pokiaľ ešte viac, že potrebuješ niečo niekde kúpiť, tak sklopíš ešte aj ten druhý rad sedadiel. A tam sú tiež vlastne na to tlačidla. Dobre, Aťka, chceš si zatvoriť kufor? Ale najskôr si prosím ťa sklop tú sedačku. Počkaj, to je táto? Nie. Áno. Nie, aj tak, že ideš si sklopiť, dobre? Sklopiť, nie? Už je to nikdy nepočičené. Mami, môžeme tu spať dneska? Dobre, poď si zavrieť kufor. A kávu jej už dnes nedávaj, prosím ťa. Kia. Movement that inspires.